Čaute ľudia, dneska vítam na prvom videu na tomto kanále a dneska budeme jazdiť na Kalinskom kultúráku. Poď za mnou. Tu máme bank, tu máme nejakú kolovičku a tu môžeš grindovať a tu môžeš dať nejaký banger. A to všetko. Ja ti tu s nami je Paťo, čaute. A tu dole môžete nájsť naše Instagramy a môžete ich nájsť aj v popisku videa. A my sa môžeme vrhnúť na jazdenie. Začneme najprv zľahka. A ja si pôjdem túto celú. Áno. Ľudia, taký very rainy weather. Very good weather. No, nesie nám tu chýba ani stríteček. No. Aký máš pocit? Je to úplne crazy. No vidíš. No uvidíme, čo teraz Jay mu dá. Kokos. Yes. Čo si o tom myslíš? O to úplne tak. No vidíš. Takže toto je asi koniec videa, dúfam, že sa vám video páčilo, dajte like a odber, síce toto video je trošku krátke, ale síce je to naše prvé video a to je všetko asi. Takže čaute.